Šokujúci príbeh môže byť za každým prezidentským kandidátom. Výnimkou nie je ani Čele, kosa. Tu je 33 faktov o ex-ministrovi zahraničných vecí. Podporoval zaslanie S-300 na Ukrajinu, čím bola oslabená obranyschopnosť Slovenska. Takisto odovzdanie MIGov. Našou povinnosťou je pomôcť. Obhajoval zásahy USA v Iraku aj bez rezolúcie OSN. Živil z našich daní mimovládky a projekty ako Globsec. Povedal, že Matovičova koalícia mala využiť túto krajinu, kým mala ústavnú väčšinu. Máme mať odhodlanie jednoducho túto krajinu využiť. Koalícia vraj v zahraničnej politike nikdy nezaváhala. Vyhlásil, že Hegerova vláda dosiahla veľké výsledky. Aké to boli, nepovedal. Odmietal predčasné voľby, ktoré vtedy chcela väčšina Slovákov. Loboval za dohodu DCA, ale podpis prenechal ministrovi obrany. Hoci za USA podpisoval minister zahraničia. Prečo, keď bola tak výhodná? Ľudí s iným pohľadom na DCA hanil ako extrém a radikálov. A občanov, ktorí nechcú amerických vojakov na Slovensku, označil za zmetených. Takto to je. Stiahnutie z postu veľvyslanca USA na ministra Matovičovej vlády mal najprv odmietnúť. Údajne ho presvedčila vidina budúcej kandidatúry do paláca. Rýchlostný rekord spravili archívy, ktoré odmietli správy o spojení z EŠTB. Samozrejme každý verí, že za pár hodín preskúmali milióny spisov vrátane tých dávno zmiznutých. Pri spomienke na SMP a uctení si padlých mu prekážalo podávanie rúk s ruským veľvyslancom, lebo jeho štát vedie operáciu na území iného štátu. Podľa tejto logiky si teda ako veľvyslanec v USA 2 roky s nikým ruku nepodal. Alebo podal? Označil za absurdné, že by niekto u nás nechcel aliančné jednotky NATO. Na to samozrejme je poistka. Navrhoval zrušiť vízový režim pre ruských občanov bez rozdielu. Povedal, že sa treba vysporiadať s odmietavým názorom Slovákov na prijímanie migrantov. Vyhlásil, A zaznám sa ide Brusel navoziť migrantov. Nejde. čo je vo svetle nového paktu dosť komické tvrdenie. Chce dúhové partnerstvá, mimochodom v ten deň mu vyjadrilo podporu KDH. Otázka registrovaných partnerstiev, ktoré ja plne podporujem. Podporuje ho aj PS, SAS, Demokrati, Piráti, Palác, Mainstream a celý tretí sektor. Chce dávať viac kompetencií Únii, vrátane obrany. Verím naozaj Európskej únii so všetkými chybami, ktoré má. VHO asi neodmietne, lebo už chcel dávať kompetencie EÚ v oblasti zdravia a pandemického manažmentu. Slovensko podľa neho nepotrebuje v Únii právo veta. Rozbíjal V4 výrokmi voči tým, ktorí nekonali podľa predstav Bieleho domu a Európskej komisie. Podporoval vydieranie konzervatívnych vlád vo V4 blokáciou eurofondov. Hoci sankcie nefungujú a pre Slovensko sú nevýhodné, označili ich za povinnú odpoveď. Aj sankcia, ktorá nevedie k zmene správania, je proste povinnou odpoveďou. Vyzval na odpojenie sa od ruského plynu s tým, že Slováci si vraj musia utiahnuť opasky a podieľať sa na kríze. Ako prvý skopíroval stanovisko Bieleho domu, že venezuelský prezident nie je zvolený Maduro, ale opozičník Guaidó. Rovnaký postup použil pri Bielorusku a na Globseku vyzdvihol pani Cichanovskú. A 700 000 zo štátneho poslal bieloruskej opozícii. Nemohol ich poslať napríklad našim krajanom vo Vojvodine, ktorí si stále držia slovenské korene? Asi nemohol, ale všetko dáva zmysel, keď označil Madeleine Albrightovú za láskavú obrankyňu demokracie. Albrightovú, ktorá presadzovala bombardovanie Jugoslávie aj Slovákov v meste Sombor hneď v prvý deň. A nikoho neprekvapuje, že mu robia poradcov z urindovskej kádre, ktoré prelety amerických bombardérov schvaľovali. Každopádne vedel sa prispôsobiť každej vláde. Pri porovnaní 90. rokov cez milénium až po súčasnosť je chameleon dosť veľkorysý termín. Ale možno tento kandidát narazí. To je náraz. Ak sa tieto fakty dostanú ku všetkým.